Ahojte, decka. Na dnešnej hodine slovenského jazyka a literatúry sa budeme venovať ďalšiemu ohybnému slovnému druhu. Dnes to budú zámená. Povieme si, na aké skupiny sa rozdeľujú a zámená si potom aj vyskloňujeme. Poďme si teraz povedať, na aké skupiny sa teda zámená rozdeľujú. Zámená slúžia ako nejaká náhrada za buď podstatné mená alebo aj iné slovné druhy. Poznáme zámená osobné, keďže môžeme zámená využiť ako náhradu podstatných mien, tak vtedy osobné zámená rozdeľujeme na základné. Ak chceme zámená použiť pri náhrade iných slovných druhov, tak ďalej sa budú osobné zámená rozdeľovať na privlastňovacie zámená. Keďže zámená, ako som povedala, patria k ohybným slovným druhom, tak dajú sa aj skloňovať, ale dajú sa im teda aj určovať gramatické kategórie. Dá sa im určiť gramatická kategória čísla, podľa toho si aj rozdelíme základné zámená na dve skupiny. Jednou skupinou budú tie, ktoré budú v jednotnom čísle, a tou druhou skupinou budú tie zámená, ktoré budú v množnom čísle. Do skupiny osobných základných zámen v jednotnom čísle patria zámená ako ja, ty, on, ona a ono. Do osobných základných zámen v množnom čísle potom patria zámena ako my, ďalej zámeno vy, a potom sú to zámená oni a ony. Ak by sme si chceli vymenovať osobné, ale privlastňovacie zámená, opäť ich rozdelíme na podľa gramatickej kategórie čísla, na podľa jednotného čísla a podľa čísla na množné. K takýmto zámenám, osobným a privlastňovacím, patrí v jednotnom čísle môj, ďalej je to zámeno privlastňovacie tvoj a ďalej sú to zámená jej a jeho. Ak si pôjdeme vypísať osobné privlastňovacie zámená v množnom čísle, tak tam budú patriť zámená náš, ďalej zámeno váš a posledné zámeno ich. Po vypísaní všetkých zámen, teda aj základných, aj privlastňovacích, si pôjdeme ukázať, ako zámená dokážeme vyskloňovať, pretože zámená sme si povedali, že sú ohybným slovným druhom, teda sa dajú ohýbať, čiže vyskloňovať. Na to potrebujeme mať vypísané všetky pády. My sme sa o pádoch už rozprávali, aj v podstatných, aj v prídavných menách. Teda vieme, že existuje 6 základných pádov, nominatív, genitív, datív, akuzatív, lokál a instrumentál, a k ním máme také pomocné otázky, o ktorých sme si tiež hovorili. Máme ich tu v zátvorke vždy za skratkou tých jednotlivých pádov napísané.
To nám bude pomôckou, aby sme si mohli vyskloňovať či už základné, alebo privlastňovacie zámena. Rozdelila som vám to tak, aby ste to mali krásne prehľadné, teda každé zámeno, či už základné alebo privlastňovacie, si vyskloňujeme v jednotnom a v množnom čísle. Takisto aj teda to privlastňovacie bude v jednotnom a v množnom čísle. V tých základných zámenách som si vybrala to úplne najzákladnejšie zámeno, ktoré sme si už vypisovali aj na tabuli, a to je zámeno ja, a v množnom čísle to bude zámeno my. Takže poďme sa teraz vyskloňovať tieto zámena. Ak použijeme základný tvar zámena ja a chceme ho povedať v genitíve alebo napísať, vieme, že si pomôžeme tou pomocnou otázkou bez. Teda bez koho, keď vieme, že som to ja, bez mňa. V datíve to bude potom ku alebo k mne. V akuzatíve vidím mňa. V lokáli o mne. A v instrumentáli so alebo s so mnou. Poďme na množné číslo, kde máme vybraté zámeno. My, osobné základné zámeno, máme ho v tom nominatíve, základnom tvare my. Ďalej ideme na genitív, takže bez koho, bez čoho, bez nás. K v datíve nám. Vidím v akuzatíve nás. V lokáli to bude o nás. A v instrumentáli s nami. Vyskloňovali sme si teda základné zámeno v jednotnom množnom čísle. Bolo to zámeno ja, ktoré je teda v jednotnom čísle ja, v množnom čísle my. Poďme sa teraz pozrieť na osobné, ale privlastňovacie zámeno. Vybrala som si zasa takéto najzákladnejšie zámeno z tých privlastňovacích, a to je moja. A v množnom čísle to bude teda moje. Ako pomôcka, keďže sme si povedali, že privlastňovacie zámená sú náhradou za iné slovné druhy ako podstatné mená, tu je tým slovným druhom prídavné meno. A preto si treba dať k tomu privlastňovaciemu zámenu nejaké podstatné meno. V tomto prípade to bude mama. Čiže vždy si budeme hovoriť moja mama, hej, aj keď si ju tu nebudeme písať. A v množnom čísle to bude moje mami. Poďme teda do genitívu, začneme jednotným číslom moja. Bez mojej. K mojej. Hovoríme si potichučku aj, že mame. Vidím moju. O mojej. A s v instrumentáli mojou. Opäť mamou, ale to si tam už nepíšeme. Poďme do množného čísla. Zasa moje mami si budeme hovoriť. V základnom tvare to je teda v nominatíve moje. V genitíve množného čísla už to bude bez mojich. Mám. K mojim mamám. Vidím moje mami. V lokále o mojich mamách. A v instrumentáli s v množnom čísle mojimi mamami. Takto sme si teda vyskloňovali na príklade základné aj privlastňovacie zámena, či už to bolo v jednotnom, alebo to bolo v množnom čísle. To bolo z dnešnej hodiny slovenského jazyka a literatúry všetko. Ja sa budem na vás tešiť opäť na budúce. Ahojte, decká!
Dnes sme si povedali o ďalšom ohybnom slovnom druhu, o zámenách. Zámená dokážu nahrádzať iné ohybné slovné druhy. Rozdelili sme si zámená na osobné základné a osobné privlastňovacie zámená. Zámená sa tak, ako ostatné ohybné slovné druhy dajú skloňovať. Teda sme si ukázali skloňovanie osobného i privlastňovacieho zámena v jednotnom i množnom čísle.